zájazdov, hej? Várila myška kašičku v privatizačnom kotlíčku. Tomu dala do koryta, tomu do misy. Poslúchal si, hlasoval si, no tak vezmi si. Delila myška kašičku, Slávkovi dáme fabričku. Ej, to by bolo pre noviny, sú to priveľké. Nič to za to, tak ju dáme jeho manželke. Nie? Tlačiareň dáme Jožkovi. Čo? Jožko nám národosloví. Dáme mu ju za korunu, to je viac než dosť. Treba predsa preukázať vďaku za vernosť. Berte si Ivko Anička, kým ešte drží stolička. Ty dostaneš konzerváreň a ty cukrovár, ale za to nám dáš miliónik na volebný dar. Várila myška kašičku v privatizačnom kotlíčku. Varila ju, delila ju, má však s nami kríž. Všetkým leží v žalúdku tá kaša, aj tá myš.